Chlapci, kde vám to ukážem? Takto, najnovší a zároveň posledný spoločný album MC Erik a Barbara, je to akási bodka za spoločnou spoluprácou? Na to sa spýtam nášho ďalšieho hostia, ktorého týmto srdečne vítam. Ahoj Erik, Erik Aresta. Ahoj. Ahoj. No Erik, tak je to pravda? Takto je to taký záver túto tej spolupráce s Barbarou? Čo tam všetko na tom CD-čku? Predstavme si tento nový. Je to pravda, ja som viac menej aj rád, že k tomu nakoniec došlo, pretože už to vypadalo tak, že vlastne už ten tretí album nespravíme, ale v podstate po dohode s firmou, s vydavateľstvom a zároveň teda aj po dohode našej vzájomnej s Barbarou sme sa ešte stretli v tom štúdiu, pretože vydať len nejakú zmiešanú proste dosku typu best of sa mi zdalo trošku také nevhodné po dvoch radových albumoch, je to málo na to. Takže sme urobili takú kombináciu, volá sa to Gold, zlaté hity. To mi príde ako Kaj rocky mého mládi. No a tak už keď tak chcem... A čo tam všetko teda tak akože... Stretli sme sa aj v štúdiu, nahrali sme aj nové veci, takže není to len zmiešané tie piesne. Sú tam všetky samozrejme, dokonca niektoré zremixované, ako napríklad Summer Night 99, ako ináč, keď už máme tento rok, sympatický. Urobili sme skladbu Hideaway, ktorá vlastne, s ktorou sme sa chceli a nepodarilo sa zúčastniť sa Eurovízie. Urobili sme ju vlastne teraz na túto dosku, vyslovene v tej slovenskej verzii, v akej teda bola pripravená, volá sa to Tajné miesto. Áno. Ja tu robím šachy tým našim kameramanom, nehnevaj sa, ale pokračuj. Sú tam vlastne 4 úplne nové skladby a povedal by som proste taká tá titulná, z ktorej, pokiaľ som bol informovaný, tak máte tu aj videoklip už. Áno. Čo je vlastne zostri všetkých pôvodných videoklipov našich. A je to skladba, cover verzia od skupiny Archies, Sugar. Sugar, to si potom pustíme. Tá by mala byť taká vlastne ako... ktorá by doprevádzala ten album. Nezabudli spomenúť aj ďalšieho takého rodinného priateľa, lebo viem, že ty si aj v niektorých tých videoklipoch mal... To bol pred chvíľou. Teda ako na obrazovke. Havina. Ja som ho chcel doniesť, no. Ale ako... Ja už ty vieš, na čo myslím, že som to nechcel ani povedať. Chcel som ho doniesť, ale potom vlastne máme teraz akurát taký trošku problém so zapáleným vlastne uškom a on by chudák asi sa tu celý čas len oklepával a asi by to trošku rušilo, tak som ho nechcel nejako trápiť. Takže aspoň proste na fotkách. Ja si to len pripravujem. Havko je tuto vnútri, no a bol však bol aj v dieklipe. Ja teraz ukazujem, toto si mal koľko rokov, prosím ťa. To nie som ja. To nie si ty? Nie, ja som si doniesol také proste fotky, ktoré by akože charakterizovali alebo najviac vystihli moje okolie a všetko. Áno, to sme videli. To sme videli sestrinho syna, je to jedno z mojich dvoch krsňatiek. Krnovčatiek. Patrik. Áno. Je to synovec, ale aj krsňa. Toto tu hore, to je moje druhé krsňa, to je vlastne dcéra mojej veľmi dobrej priateľky. Není moja, napriek tomu, že je to dcéra mojej veľmi dobrej priateľky. Áno, tak to je. No a toto je krásny proste akože pohľad na urazeného psa mojeho, pretože on keď sa urazí, tak on urobí toto, proste dá dopredu laby a položí tú hlavu a takto kúka. Sám doniesol taký album, tak ja to trošku poukázam. Môžem to všetko ukázať našim ďakom? Samozrejme. Ja vieš všetko, čo tak, mám. Tak, toto je vlastne predošlé zvieratko, ktoré kvôli mojej vlastne alergii a nábehu na astmu muselo ísť preč. Sebastián Kocúrik a bol strašne krásny a vlastne v tom momente som si zamiloval mačky a v zápätí na to som pochopil, že asi s nimi nejak moc žiť nebudem môcť. Kocúrik skončil u jednej známej v Prahe, takže ako má sa dobre, dokonca hodne vyrástol, takže asi sa má veľmi dobre. A dúfam, že tvoja nábeh na astmu ako tiež nejaké, ako sa to nejak... Darí sa to samozrejme nejako ustrážiť. Dobre, pozrieme na ďalšiu. Nie. Toto. Veľmi dobrý kamarát, veľmi veľký kamarát. Vládko Čukinko, iba 120 kg má raz toľko, jak ja. Hrozne ho ľúbim. Dobre, to je všetko. To sme na Žarnove, tam strašne rád relaxujem. Tam proste to je pri Partizánskom vlastne jedna taká chalúbka, to je úplná nádhera. No, toto je prosím vás ojedinelá možnosť vidieť Arestu v vojenskom pyžamku. Po vojenskom, no ale daj pokoj. To som z pyžamo mám aj ja niekde ešte doma, to mi nechali, tuším. Polianke, kde vlastne som bol na tom vyšetrení špeciálne proste kvôli týmto svojim problémom. No, toto je, by som povedal, fotka skôr umeleckého charakteru. Ja som ju vybral, lebo mne sa hrozne páči. Rozmýšľam, či ju nedám na titul CDčka, pretože ten pes ako sa otočil proste fotografujúcej osobe je krásne. Dobre, tak to sme si ukázali. No a teraz by si nám trošku mohol povedať o tom svojom nejakom takom solovom projekte. Môj solový projekt, viac menej, o ňom by som ani sa veľmi nejak neobširoval, lebo v podstate akože dosť už by som povedal starý, vlastne
marec minulého roka. Ja som viac menej to CDčko doniesol. Ako cenu? Ako cenu do súťaže. Áno. A povieš nejakú? Vyhlásime. Áno. Už tak teraz hneď. No, povedzme. Tak ja som rozmýšľal nad otázkami, tam sme sa v šatni akože smiali, že koľko kilo má pes, ale potom sme si povedali, že malo by to byť niečo proste tematickejšieho. Tak otázka by znela, že aký projekt som urobil posledný. Nie, no, to svoj. Som sa chcel s tebou ešte o tom rozprávať. Aha. Lebo viem, že ty robíš aj práve pre... Blbá ale otázka. Tako, no ono to vyplynie možno z rozhovoru, jak uznáš za vhodné. No dobre. Tak aký však? Teda... Tak sa vrátime asi k tým kilám toho psa. Takto, je to argentínska doga, nie je to také veľké ako nemecká doga, takže... koľko kilo má? Približne môj pes. Dám daj, toleranciu 3, 5 kilo. Alebo dám možnosti? Daj možnosti. Možnosti, dobre. 4, 5, 6. Nie? To nie, to nie čivava. Počkaj, čivava je ešte menej dokonca. Tak koľko povieme? Takže povieme... 100. 35, 45, 55. Tak, otázka je jasná. Zopakujme. Koľko kilo má tento ukážme, ešte krásavec? Ukážme, tam je to, áno. Voláko, presne ho tam... Máte vidí. 3 možnosti. Áno. To sa dá aj porovnať takto, ja som takýto nejaký veľký, áno. Takže dá sa porovnať. Takže 35, 45, 55, také sú možnosti. Také sú možnosti. A toto je cena, čo sme teraz toto je cena. Ukázali. A teraz si povedzme o tom, s kým si spolupracoval, pre koho si... No tak som si to blbo vymyslel. Tak dobre, takže to poviem. Ja som mal na mysli DJ Lucifera, ktorý v podstate bol takým akože môjim posledným projektom. Mm-hmm. Je to pražský DJ, trošku taký kontroverzný, aj čo sa textov, aj čo sa správania týka. A... To prezrať trošku, prečo? Taký ako... Aby som povedal proste, že je to taký akože typický proste DJ, frajer, ktorý má svoj, by som povedal, štýl správania a nie každému ako padne proste do rany. Ale ja vzhľadom na to, že sme tú dosku spravili, tak my sme si akože spoločnú reč našli. A mne sa hlavne akože páčilo spôsob vlastne jeho textovania, pretože ma zaujala jedna demo nahrávka, ktorú mi doniesli ešte chlapci z T-Boys, ktorých som robil predtým. A vlastne toto ma tak zaujalo, je to jedna sa o tú skladbu Zlato pod NATO, že v podstate sme to hneď aj spravili. Jedna česká vlastne komerčná televízia sa vyjadrila, že ona vlastne takéto niečo hrať nebude. Ale kvôli asi textu a neviem čomu. Mm-hmm. Takže v podstate som už aj urobil krížik nad tým projektom. Chytili sa toho rádia veľmi prekvapivo a nielen české, aj slovenské, takže postupne vlastne tak samo o sebe vlastne vznikol záujem o ten projekt, takže sme sa stretli znovu, nahrali sme vlastne celú dosku. A dokonca viem, že už na Slovensku v určitých akože rádiach, hitparádach veľmi dobre si viedla cover verzia, ktorú sme venovali zosnulému, by som povedal, veľmi akože dobrému spevákovi a významnému umelcovi Petrovi Novákovi. Ukradli sme mu skladbu, povedal som škaredým slovom, ale proste ukradli sme mu skladbu Hviezdičko blízkavá. Urobili sme vlastne z toho cover verziu a myslím si, že ako peknú, že to ani proste sa ho to nedotklo. Myslím si, že ako mohli sme to dať ako na jeho pamiatku. Takže sa trošku tak nejak orientuješ do tých Čiech, dá sa povedať? Alebo... Ani by som nepovedal, pretože viac menej to vzniklo tak, že v podstate T-Boys, ako predtým ako Techno Boys, robili predkapelu na turné MC Erik a Barbara. S nimi som sa zoznámil tak, dali sme sa dokopy, začal som robiť pre nich, urobil som pre nich platňu. No a vlastne už cez to v podstate som sa dostal k tomuto DJ-ovi, ale čo sa týka akože Slovenska, tak pripravujem aj tu jeden projekt akurát vlastne tým, že v podstate prichádzajú takéto náhle veci, náhle rozhodnutie, keď ja už som vlastne akože projekt MC Erik a Barbara pochoval, tak zrazu proste prišiel, akože prišla z firmy požiadavka urobiť túto platňu, čo ja som veľmi privítal. A potom vlastne už sme sa dopracovali časovo k mojej solovej doske, ktorú pripravujem teraz na jeseň, takže ešte sa neviem posunúť, ale akože mám v každom prípade ako v talóne jeden slovenský projekt. Tam som mieril práve na jeseň, že tej solovej tvojej doske. Tak tam môžem povedať akurát jednu takú zásadnú vec. Nebudem sám, to ja akože sám neviem byť, to by som si mohol proste elán zaspievať. Vybral som si cez konkurzne dve slečny k sebe. Veľmi dôležitá požiadavka bola výška. Predstav si, prečo? No,
No prečo však sa mám nepozrieť? Ale prestaň, ale tam sú iné kritériá, nie však idete spievať, ale ono je to sranda, pretože v tej televízii sa to nezdá. Proste ja fakt sa stretávam s tým, že ja prídem niekam a oni, ježišmarja, ten je malý. Nehovor takto, vieš, že ľudia majú predstaviť, ako som ja vysoký. Ale ako vieš, dobrého veľa nebýva, ja som na to hrdý. Nie, v každom prípade, ja som sa smial, lebo som vypísal konkurs a nepísal som Erika Resta, aby proste ako, že sa hlásili len proste záujem kine a nie akože nejaké slešny, ktoré by chceli proste kartičku alebo niečo podobné podpis. No prezved, no aký bol. Ale keď som tam dal proste výšku, že 170, tak som si povedal, to je jedno, aj tak všetci budú vieť, že to Aresta vypísuje konkurs. Ale. Takže vlastne z toho konkurzu som si vybral jednu slešnu a potom ešte vlastne som inou cestou z iného konkurzu, ktorý v podstate bol vypísaný na tie slovenské spajsky, alebo ako sa tomu hovorí. Tak budete traja nakoniec? Chcel som si vybrať ďalšiu slečnu, takže budeme traja, budeme mať dve dobré baby okolo seba teda, takže ako ja sa budem mať. No, tak nechcem. Doma frajerka na pódiu, dve speváčky. To je život. Toto je život hvízdy. No už sa na to tešíme, veľmi dobre. No ďakujem pekne. Súťaž sme vyhlásili a ešte na záver, keďže predsa len ja som aj na začiatku hovoril, leto je tu, tak prázdninový čas. A to čo ťa čaká tak v tých najbližších dňoch trošku, keby si nám mal poradiť niekde, kde, kam sa ty chystáš, alebo kde si bol, čo by si poradil, kam ťa trošku srdce tlačí, aj s tou priateľkou možno, kam by ste sa chceli ísť pozrieť, alebo ako no, trávite. S priateľkou to vyšlo nie najlepšie, pretože priateľka vlastne v takom tom prozaickom, ktorý máme ako deti ešte zafixovaný ako ten termín 1. júla, že začínajú prázdniny, tak ona vtedy nastúpila do práce, takže som ľutoval, že keby aspoň iný dátum bol. Tak vlastne teraz, dá sa povedať prvýkrát, nejak tak idem v takej tej chlapčenskej zostave na dovolenku. Pozvali ma kamoši do Chorvátska na týždeň a viacej by som si ani nemohol dovoliť, pretože pre toho človeka proste, ktorý ako sa venuje tej hudbe, tak sa vie, že väčšinou na jeseň sa, dá sa povedať, vlastne vypúšťajú tie nové projekty. Každý sa snaží ešte pred Vianocami ako dať tú dosku na ten trh. A tým pádom vlastne to leto je také hodne pracovné. Takže nejako sa utrhnem, vybehnem. Nebuď smutný, je nás viac takých, aj keď teda určite veľmi veľa ľudí na jeseň nečaká, že by vydávali nejaké CDčka, ale čakajú iné veci, takže tiež viac menej pracujú, takže nebuď smutný, že každý tú dovolenku len tak. Ja nie som smutný, ja to beriem tak, ako pre mňa je dôležité to, že robím to, čo ma baví. Ono je to taká klišé veta, ale ako je to veľmi dôležité, takže tým pádom aj keď pracujem, ako nemám dôvod nejako smútiť, lebo je to v podstate aj zábava. Ďakujem ti, Erik, za rozhovor. Ešte nám uveď nám, prosím ťa, klip MC Erik. Barbara, bude to... Povedz to. Bude to sam... Ja som chcel ešte povedať jednu srandovnú vec, ja viem, že už musím skončiť, ale... Ja som, keď som videl ten zostrih toho klipu, tak som si povedal, no výborne, ten človek, ktorý to strihal, asi proste sa v skutku vyhral, pretože klip Summer Night, ktorom sa objavili tie zábery, ak sa tam valáme vlastne v tom tuniskom mori. Áno. Tak mal za následok to, že sme potom asi rok vysvetľovali proste, že s Barbarou spolu nechodíme a proste všetky tie zábery povyberal do toho a ja som už nemal akože tú silu mu to povedať, aby to nejako prestrihal, že nech je sranda, takže volá sa to Sugar. Volá sa to Sugar a nerob si stále také alibi, však my vieme, že nie. No. Sugar! Ahoj.